Toto je sabotáž. Nejakí kreténi, ktorým už lezieš na nervy, sa postarali o to, aby sa MR-ko zázračne pokazilo, keď doňho vleziem práve ja. To MR sa pokazilo, lebo je staré. Tak kúp nové. Tak mi vyčlente viac peňazí. Keď mi ťa Rita Bila odporúčila ako spoľahlivú a šikovnú a ja som ťa presadzoval v správnej rade, tak nepadlo ani slovka o tom, že si nedokážeš zohnať peniaze ako žena sama. Ja som zohnala dosť. Lenže na nové MR to nestačí. Tak zháňaj úsilovnejšie. Ukáž, čo v tebe je. Ale transparentne a rýchlo. Urob niečo, čo bude vidno. Dobre. Tak by som mohla rýchlo prebehnúť holá cez celú nemocnicu. To nebude treba. Ne? Lebo ak do pol roka nesplníš aspoň niečo z toho, čo si nasľubovala, tak ťa odtiaľto poženiem ja. A pôjdeš s holou Riťou. Môžem? Vybavili sme vám náhradné MR v štátnej, ale termín majú až zajtra. Netreba. Ja si počkám na to nové, ktoré nám čoskoro kúpi pani riaditeľka, však? Ale vybaviť také MR trvá aj mesiace. Zuzana, to nechajte na mňa. Len prosím vás, zaveďte pána Bernáta na kardio. Lebo mu značne stúpol tlak, že či náhodou nedostal infarkt. Na čo čakáte? Choďte za ním. No choďte! Pán Bernát?